Poznáte to, ako v seriáloch na začiatku každej novej časti povedia, čo sa stalo doteraz? To my predsa vieme tiež, pravda. Po 10 epizódach si urobíme takú malú rekapituláciu. Začnime tam, kde to všetko začalo. V okne slečny Butterworthovej. Jednej septembrovej noci roku 1895 sa pred prázdnym domom Van Burnemovcov zastavila drožka. Slečná Amelia Butterworthová, vždy pozorná a vždy zvedavá susedka, sa pozrela z okna. Uvidela mladého muža a ženu. Nezvyčajné bolo to, že platila práve mladá žena, čo sa v tej dobe takmer nikdy nestávalo. Potom obaja vošli do domu, ktorý mal byť v tej dobe zamknutý a prázdny, pretože rodina Van Burnemovcov nebola v meste. Krátko na to muž vyšiel a odišiel, ženu nechal samú. Amelia okamžite spozornila. Na druhý deň, keď dom ostával ticho a zatvorený, upozornila policajta. V tom sa tu objavila aj upratovačka, pani Bopertová, ktorá sa správala, povedzme to tak, veľmi divne až dokonca podozrivo. Nakoniec všetci vošli dnu a našli šokujúci obraz. Telo mladej ženy pod spadnutým sekretárom a rozbitým porcelánom. Na scénu prichádza detektív Grice, starý pán s uhľadeným správaním, ktorý však rýchlo ukáže, že vie viesť vyšetrovanie pevne a chladnokrvne. Amelia sa po nájdení tela stiahla do vedľajšej miestnosti a zapisovala si poznámky. 3 možnosti. Nešťastie, samovražda alebo vražda. Jednu možnosť po druhej vylúčila a logicky dospela k vražde. Predniesla svoje domnienky vyšetrovateľovi aj detektívovi Griceovi. Najskôr sa trošku čudovali, no museli uznať, že jej úvahy dávajú zmysel. Hovorila o polohe tela, o uhladených šatách a o tom, že žena vošla do domu s mužom. Objavujú sa tiež prvé dôkazy. Klobúk, ktorý zodpovedá opisu, a takisto rukavice, ktoré sú obrátené na ruby. Amelia sa presne trafila. Na scéne sa myhne aj novinár, ktorý hľadá senzáciu, no Amelia ho veľmi jednoducho svojim pohľadom umlčí a objavuje sa aj Franklin Van Burnham. Je to starší brat Howarda. Je šokovaný, že v ich dome našli mŕtvu. No jeho rozrušenie je až príliš silné, ako by vedel viac. Amelia si tak získa rešpekt a Van Burnemovci začínajú pôsobiť podozrivo. V ďalšej časti na rad prichádza Howard Van Burnham. Tvári sa pokojne, no prezrádzajú ho detaily. Keď počuje o spôsobe smrti, vybuchne: žiadna dáma, aby si predsa nezvolila takýto koniec. Najprv tvrdí, že ženu nepozná, ale ruky mŕtvej ho zneistia. Pripomínajú mu jeho manželku Louise, ktorá záhadne zmizla. Nasleduje pitva. Ukáže sa, že smrť nespôsobil padajúci sekretár, ale presná bodná rana do zátylku. Pravdepodobne klobúkovým špendlíkom. To je elegantný a veľmi premyslený zločin. A práve Amelia nájde úlomok ihlice v mriežke kúrenia. Aj detektív Grice musí uznať jej postreh. Od tejto chvíle je jasné, nejde o nehodu ani samovraždu, ale o vraždu. V 4. epizóde sme sa zoznámili so sestrami Caroline a Isabelou Van Burnhamovými. Prichádzajú za Améliou a úpenlivo prosia: povedzte, že to nebol Howard. Viac sa totiž to boja hanby než pravdy. Amelia ich skúša rozhovorom o móde a klobúkoch a zisťuje, že rodina je otrasená, hoci sa snažia pôsobiť veľmi uhladene. Franklin odvedie sestry preč, ale slečna Butterworthová tuší, že Van Burnemovci niečo skrývajú. Lekár potvrdzuje: obeť nezabila skriňa, ale bodnutie. Všetko ostatné bolo zinscenované. V 5. epizóde sa dostaneme do súdnej siene, kde Amelia podáva svedectvo pred súdnym vyšetrovateľom a porotou. Je vecná, opíše, čo videla, ale nikoho priamo neusvedčí. Nikdy by neukázala na človeka prstom bez toho, že by si bola úplne istá. Nasleduje Grice a predkladá vražednú ihlicu. 2 úlomky, ktoré tvoria smrteľnú zbraň. Potom na scénu vstupuje slečna Fergusonová. Prezradí, že u nej býval Howard so svojou manželkou Louise. Pohádali sa a mladá žena Louise vraj odišla sama, v celkom iných šatách, než v akých našli mŕtvu. Prípad sa ešte viac komplikuje.
V 6. epizóde potom vypovedá drožkár, vypovedá o rozrezanom závoji v koči. Policajt vypovedá o záhadných balíkoch, ktoré zmizli a Franklin priznáva, že kľúče od domu dal Howardovi. To je prvý priamy dôkaz proti nemu. A potom Howard najprv tvrdí, že žena nebola jeho manželka, ale keď mu ukážu jej klobúk, zlomí sa, vykrikne, ak je to pravda, potom obeťou bola Louise Van Burnamová. Sála onemie. Prípad má novú rovinu. Už nejde o neznámu ženu, ale o manželku Van Burnama. V 7. epizóde potom Howard priznáva, že bol v dome so svojou manželkou, no vraj ju tam zanechal živú. Tvrdí, že smrť bola určite nešťastie či samovražda. Potom pred vyšetrovateľa a porotu vystúpi Randolph Stone, zasnúbený s bohatou slečnou Eltorpovou. Okrem toho je ešte aj priateľom Howarda. Neochotne, ale jasne vypovedá. O 4. ráno videl Howarda, ako ide po schodoch Van Burnamovského domu. Howard sa ešte snaží brániť. Tvrdí, že sa vrátil len po kľúče, ale jeho výpovede sú protirečivé. Napätie stúpa. Stojí proti priateľovi aj verejnosti. V 8. epizóde si Amélia potom zapisuje svoje úvahy. Všetko nasvedčuje vražde, ale jej intuícia odmieta pripustiť, že vrahom je ozaj Howard. Medzi ňou a detektívom Crysom rastie napätie. Už nie sú len spojencami, ale sú súpermi, konkurentmi v logike. Howarda potom zatknú. Sestry Caroline a Isabela prosia Améliu o pomoc. V ich dome objaví Amélia nové drobné stopy. Hodiny, ktoré odbíjajú 5-krát, či zvláštne premiestnený malý vankúšik na ihly. Amélia je presvedčená. Prípad sa ešte viac zamotáva. V 9. epizóde vypovedá slečná Bopertová. Amélia sa rozhodne totižto konať. Navštívi upratovačku pani Bopertovú a podplatí ju, aby povedala pravdu. A tu prichádza šok. V dome bola už pred polnocou žena, ktorá sa predstavila ako pani Van Burnamová. Priniesla si knihu, aby si pri čakaní trochu skrátila chvíľu a pani Bopertová ju zamkla vo vnútri domu, keď odchádzala. To znamená, že tam museli byť dve ženy. Jedna, ktorá prišla s Howardom a druhá, ktorá bola v dome už predtým. A potom je tu ešte jeden detail, ten s hodinami. Natiahla ich práve táto neznáma žena, ktorú pustila do domu upratovačka. Amélia získava prvý jasný dôkaz. V 10. epizóde sme sa dostali k novým stopám. Amélia napíše inzerát. Chce nájsť ženu v hnedej sukni a károvanej hodvábnej blúzke. Žiada slečnu Fergusonovú o fotografiu pani Van Burnamovej. Na vlastnú päsť sa vyberie na nočnú obchôdzku 27. ulice. V čínskej práčovni nájde balík bielizne s iniciálkami OR. To je prvý hmatateľný dôkaz o záhadnej žene. Od slečny Fergusonovej dostáva správu. Fotografia nie je. Možno ju vzal príliš zvedavý nájomník. A potom prichádza rozhodujúci okamih. Prihlási sa pani Desbergerová, ktorá reaguje na inzerát. Pozná hľadanú ženu. V deň vraždy k nej prišla dievčina, ktorá chcela začať nový život. Spálila hodvábnu blúzku a nechala si kúpiť jednoduché šaty. Na rozlúčku od pani Desbergerovej dostane Amélia a jej slúžka Lena kúsok spálenej hodvábnej látky. A Amélia zistí, že dievčina sa uchádzala o miesto spoločníčky, a to práve u slečny Eltorpovej. Príbeh sa teda ešte viac zamotáva. Žena, spojená so zločinom, teraz mierí do domu bohatej dámy, ktorej meno už zaznelo v súvislosti s Randolphom Stoneom, priateľom Howarda, ktorý proti nemu vypovedal pred súdnym vyšetrovateľom. A takto sme sa za 10 epizód dostali od tajomného pohľadu z okna až po sieť podozrivých spojení, ktoré Améliu Butterworthovú vtiahli do epicentra jedného z najzamotanejších škandálov v New Yorku v roku 1895. Teším sa, že budete počúvať so mnou ďalej.